Mladí rybári z Trebišova sa počas víkendu zúčastnili v Rožkovanoch na 10. ročníku už tradičného závodu v love rýb na 24 hodinovke. Po zaregistrovaní a vylosovaní si lovného miesta sa mladí účastníci preteku plne sústredili na lov rýb. Najviac sa chytalo technikou na plávanú a feeder. Celkovo sa zúčastnilo 32 pretekárov. Organizátori miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu v Sabinove sa nezabudli postarať o všetkých chutnou stravou a občerstvením počas celých 24 hodín. Zo všetkých zúčastnených sa najviac darilo len 11-ročnému Patrikovi Gargalíkovi, ktorý počas 24 hodinovky nachytal takmer 20 kg rýb. Všetké ulovené ryby boli po odvážení pustené naspäť do vody. Zaujímavosťou bolo, že pri vyhodnotení si každý mohol svoju cenu vybrať podľa svojho vkusu. Organizátori sa aj takýmto spôsobom snažili pritiahnuť mládežku tak krásnemu športu, akým je športový rybolov.